Zimný štadión Ondreja Nepelu je de facto slovenské národné športové divadlo a aj divadlo potrebuje okrem hercov, potrebuje svoj hardware, potrebuje funkčné kulisy, takže preto, aby sme tam mohli organizovať nielen top zápasy v hokeji, ale aj v ďalších športoch, je úplne nevyhnutné, aby išla celé to vybavenie z dobou. Pokračujúca modernizácia a technické zhodnotie rekonštrukcie vlastne nekončiaci príbeh. Tá arena je obrovská a takisto ako mobilné telefóny alebo počítače postupom času jednoducho potrebujú svoj refresh, tak sa veľmi teším, že v tejto veci sa nám podarilo aj na zimnom štadióne Ondreja Nepelu posunúť technológie vpred. Uplynulý rok bol v tomto de facto rekordný. Podarilo sa nám riešiť v prvom rade energetickú efektívnosť zimného štadióna, kedy prišlo k efektívnejšiemu využívaniu zbytkového tepla zo snežnej jamy. Máme tu komplexnú rekonštrukciu osvetlenia v tréningových halách. Veľmi sa potešili naši rollbary, 2 funkčné nové rollby, generálna rekonštrukcia schodisk na vstup vôbec do haly a tým vrcholom ľadovca je vlastne celé multimediálne vybavenie na čele s kockou. Máme k tejto kocke naozaj vzťah a preto sme boli veľmi potešení, keď sme dostali možnosť uchádzať sa o upgrade tejto kocky. V tom čase sa tá kocka pripravovala pre majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji, ktoré organizovala Bratislava a tá kocka už v tom čase, ten dizajn tej kocky bol unikátny minimálne v európskom rozmere, lebo už vtedy bola kocka nie hranatá, ale bola pekná, 360 stupňová, to znamená veľmi dobre viditeľná z každej tribúny. A súčasťou tejto inštalácie nebola len samotná kocka, ale aj tzv. Space ring, alebo ako to niekde hovoria Halo ring. A ten bol určite prvý v celej Európe. Po 14 rokoch si tá technológia zaslúžila výmenu, čiže kvalitnejšia je najmä v tzv. Pixel pitchi, alebo teda rozdiele 2 obrazových bodov, alebo vzdialenosti 2 obrazových bodov, kde sme znížili pixel pitch z pôvodných 8 mm na 4 mm. A samotná kocka prešla aj redesignom. Tá skúsenosť ukázala, že chceme maximalizovať využitie tej obrazovej plochy. Opäť sme použili dizajn 360 stupňový alebo kruhový dizajn, spojitý dizajn. Zväčšili sme časť určenú pre štatistiky, skóre a rôzne reklamné informácie. Odstránili sme takú neúplne vizuálne atraktívnu korunu tej pôvodnej kocky. Takže máme za to, že ten dizajn novej kocky je čistejší, krajší a spolu so softwarovou platformou, ktorou ovládame túto kocku, vieme tie 2 nezávislé časti kocky ovládať ako jednu vizuálnu plochu. To znamená, vieme využiť celú plochu na playback videa. Okrem kocky sme potrebovali vymeniť a upgradeovať našu softwarovú platformu, čiže kompletne sa vymenili servere, alebo teda počítače, serverová infraštruktúra, časť sieťovej infraštruktúry. Prišli tam nové 4K kamery, na Novo mesto vybudovalo tlačovkovú miestnosť a myslím, že v krátkej dobe nás čaká aj konečne obnova bufetových systémov, alebo teda zobrazovacích jednotiek, kde zobrazujú bufety svoje menu. Tam opäť využijeme LED technológiu, ktorá bude ovládaná, riadená z našej softwarovej platformy. Fond na podporu športu dosť výrazne v poslednej dobe, alebo teda v posledných rokoch podporuje takúto infraštruktúru. Myslím, že to bola suma 940 000 aj nejaké drobné, ktoré Fond na podporu športu podporil. Zimný štadión, hlavne Ondreja Nepelu, si to zaslúži. Organizovali sa majstrovstvá sveta 2011, tam bola tá najväčšia rekonštrukcia, alebo teda by som to nazval až s výstavbou nového štadiónu. Potom sme organizovali 2019, tie roky idú a tá infraštruktúra sa využíva. No a samozrejme tie technológie idú dopredu a tá stará už je ťažko využívateľná aj kompatibilná s týmito novými technológiami. Výmena trvala prakticky týždeň, podielalo sa na tom množstvo ľudí z našej spoločnosti. Bavíme sa rádovo o 750 človekohodinách, takže mám za to, že sme to zvládli celkom rýchlo. Ono viac času sme vlastne ani nemali, lebo tá arena je využívaná veľmi často na rôzne športové i kultúrne podujatia. A majiteľ areny nám dal k dispozícii prakticky len 7 dní, tak sme to museli za 7 dní zvládnuť. Videl som ju v reále, je to nové, je to pekné, ja si myslím, že je tam ešte ďaleko rozsiahlejšia možnosť využitia tej kocky, takže všetky detaily alebo všetky tie možnosti tej kocky som ešte nevidel, ale teším sa na to. Určite táto kocka bude vedieť dobre odprezentovať aj partnerov,
ktorí budú, či už je to v rámci reprezentácie, keď tam budeme mať my reprezentačné akcie, alebo aj samotný Slovan, alebo aj mesto Bratislava. To znamená, že tu vidím aj taký marketingový prínos, veď na to tá kocka je, že nie je to len o tom športovom zážitku, ale aj o možnosti odprezentovania partnerov. Kolegovia, myslím si, že robili vynikajúcu robotu, tiež to nie je jednoduché v rámci tej arény nájsť takéto okno a nielen ja, kolegovia zo Starzu, ale myslím si, že aj diváci boli nadšení. Tá kocka je absolútne univerzálna a opäť v spojení s našim softwarovým systémom Single Media Platform vieme tú kocku prakticky okamžite rekonfigurovať na akékoľvek kultúrne podujatie, čiže viem si tam predstaviť koncerty, kultúru. Naša kocka vo Washingtone v Capital One Arena práve nedávno slúžila na inauguráciu amerického prezidenta, takže prečo nie aj na Slovensku? Čiže akékoľvek spoločenské kultúrne podujatia, tá kocka je na to pripravená. V krátkom čase nás tam čakajú vrcholné podujatia v stolnom tenise. Sú tu majstrovstvá Európy v hádzanej žien. S takým prajným údivom pozeráme na celú tú inštaláciu v hlavnom meste Spojených štátov amerických. A pevne dúfam, že sa nám podarí aj za pomoci externých zdrojov posunúť celé to multimediálne vybavenie smerom dopredu. Vieme si predstaviť nadstavbu kocky práve v tej hornej časti, kde vieme atraktívne komunikovať aktuálneho partnera kocky. A nie je to však len o kocke, radi by sme dokončili renováciu aj Space Ringu, alebo toho Halo Ringu, ktorý je okolo kocky. Ten má tiež svojich 14 rokov, tak verím, že mesto možno spolu s klubom nájde cestu, ako obnoviť aj tento Space Ring. Stará kocka nepôjde do koša, moduly zo starej kocky sme veľmi starostlivo uchovali, nie pre budúce generácie, ale ponúkame mestu, aby tieto staré moduly sa využili možno v tréningových halách alebo v iných priestoroch a sme pripravení z tej jednej pôvodnej kocky vytvoriť 2, 3, možno 4 LED obrazovky, ktoré môže mesto využiť na svoje športoviská inde. Ja chcem vyzdvihnúť celú tú spoluprácu medzi mestom Bratislava Stars a spoločnosťou, ktorá nám celý tento multimediálny systém de facto dodávala. Ja som veľmi rád, že boli sme to partnerstvo je dlhodobé a de facto vyrastli na zimnom štadióne Ondra Nepelu a rozrastli sa do celosveta. Veľmi držím palce, aby tie inštalácie, ktoré sú už dnes celosvetové, pokračovali ďalej. Verím tomu, že tá generálna rekonštrukcia našej kocky je takým milníkom v tejto spolupráci. Som veľmi hrdý na svoj tím, na všetkých, ktorí sa podielali na tejto rekonštrukcii, na jej príprave, na súťaži, na podkladoch a na samotnej realizácii. Takže veľmi pekne ďakujem aj celému tímu Kolose a chcem poďakovať za spoluprácu mestu Bratislava, ktoré pripravilo kvalitné podklady pre verejné obstarávanie, ktoré zbehlo prakticky za 30 dní, čo sa nestáva často. Tak som veľmi rád, že to všetko prebehlo veľmi hladko a opäť chcem poďakovať všetkým zúčastneným.